Politická bomba. Fico sa obul do Zelenského. Zastavíme elektrínu Ukrajine? Opozícia je v šialenstve. A je to tu. Na slovenskej politickej scéne to opäť poriadne vrie. Premiér Robert Fico vytiahol ESO z rukáva, ktoré rozdelilo spoločnosť na dva tábory. Čo sa deje? Prečo hrozí odstavenie dodávok elektriny vojnou zničenej Ukrajine? A prečo opoziční politici hovoria o zločinoch proti ľudskosti? Poďme sa na to pozrieť pod lupou. Čo sa vlastne stalo? Všetko sa spustilo po sobotnejšom vyjadrení Roberta Fica. Premiér pohrozil, že požiada slovenské firmy o zastavenie núdzových dodávok elektriny na Ukrajinu. Stanovil pritom tvrdé ultimátum. Ak ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský do pondelka 23.2. neobnoví tok ropy cez ropovod Družba na Slovensko, Fico ide tvrdo proti prúdu. Prečo sa tak deje? Pretože Ukrajina zastavila tranzit ruskej ropy. A nie hociako. Stalo sa to potom, čo Rusi zaútočili na ropovod Družba 27. januára. Slovensko a Maďarsko sa tak ocitli v ropnej núdzi. Na Slovensku dokonca vyhlásili stav ropnej núdze. Slovnaft momentálne funguje v obmedzenom režime a čerpá zo štátnych rezerv. Uvoľnili sme cca 250 000 tón ropy. Fico versus Zelenský. O čo tu naozaj ide? Fico je nekompromisný. Obvinil Zelenského, že sa voči Slovensku správa zlomyselne len preto, že naša krajina nepodporuje vojnu. Podľa neho ide o politické vydieranie a zasahovanie do vnútorných záležitostí. Jeho hlavné argumenty? Ak chce Ukrajina dostávať núdzové dodávky elektriny od nás, musí obnoviť tok ropy. Jednoduchá rovnica. Nemôžeme dovoliť, aby nás niekto vydieral a pritom očakával našu pomoc. Čo robí opozícia? Tu sa začína to pravé peklo. Opozícia nenechala na Ficovi nitku suchú. Pozrime sa, čo odkazujú hlavní hráči. Ivan Korčok, neúspešný kandidát na prezidenta Progresívne Slovensko. Korčok nešetril kritikov, jeho vyjadrenie bolo ostré ako britva. Neuveriteľné. Robert Fico sa vyhráža Ukrajine zastavenie núdzových dodávok elektriny, pretože neobnovila tranzit ruskej ropy prerušený po ruských útokoch. Vyhráža sa tak krajine, ktorej Rusko systematicky ničí energetickú infraštruktúru, kde ľudia mesiace prežívajú bez tepla a svetla, v mrazoch a na hrane humanitárnej katastrofy. A to všetko len pár dní pred 4. výročím tejto nezmyselnej vojny. Toto nie je suverénna zahraničná politika. Je to cynizmus bez empatie. Korčok jasne pomenoval vo svojom stanovisku, že Ukrajinci za to nemôžu, veď na ropovod zaútočili Rusi, nie Ukrajinci. Roman Mikulec, Slovensko za ľudí. Bývalý minister vnútra reagoval sarkasticky a vecne zároveň. Podľa poslanca Mikulca je scestné si myslieť, že Ukrajinci si sami zaútočili na ropovod Družba. Rusi sú tí, ktorí útočia na energetickú infraštruktúru Ukrajiny. Ficovi nejde o nič iné, len o peniaze. Chorváti sú totiž schopní dodávať na Slovensko ropu cez ropovod Adria bez problémov, ale nie Rusku. Mikulec naráža na kľúčový fakt, Ficovi ide o ruskú ropu. Nie o akúkoľvek ropu, ale práve o tú rusku. A to je podstatný rozdiel. Na danú situáciu reagoval aj bývalý predseda SAS Richard Sulík. Liberáli vytiahli ten najťažší kaliber, prirovnanie k medzinárodným zločinom. Ak Fico preruší v súčasnej situácii Ukrajine núdzové dodávky energie, bude podozrivý zo spáchania zločinov proti ľudskosti. Áno, počujete správne. SAS tvrdí, že odstaviť elektrínu krajine, ktorej Rusi zámerne ničia elektrárne a rozvodné siete, by sa mohlo kvalifikovať ako zločin proti ľudskosti. Silné slova, čo poviete? A pozrime sa na to, čo na to hovoria Slováci. Slováci hovoria jednoznačne konečne. Zaujímavý je pohľad na sociálne siete a diskusie. Časť verejnosti, najmä priaznivci Smeru, totiž volá konečne. Prečo? Cítia, že Slovensko bolo dlho dojná krava, ktorá len pomáhala a nič za to nedostávala. Páči sa im, že Fico tvrdo nastavuje zrkadlo Zelenskému. Vnímajú to ako suverénne postavenie sa malej krajiny voči veľkým hráčom. Na druhej strane liberálna časť populácie krúti hlavou a vidí v tom podporu ruských záujmov, hazard s ľudskými životmi, ďalšie ťahanie Slovenska do ruskej sféry vplyvu. Dajme si analýzu, prečo sa to deje. Poprvé, geopolitický rozmer. Fico dlhodobo tlačí pro ruskú rétoriku. Zastavenie dodávok elektriny v Ukrajine by fakticky pomohlo Rusku, ktoré sa snaží zničiť ukrajinskú energetiku,
Či už to Fico prizná alebo nie, toto rozhodnutie má jasného profitujúceho Kremeľ. Po druhé, energetická bezpečnosť. Slovensko je závislé od ruskej ropy. Slovnaft je nastavený na spracovanie práve tejto špecifickej zmesi. Alternatíva cez Chorvátsko, ropovod Adria, síce existuje, ale je drahšia a komplikovanejšia. Ficovi ide o cenu a komfort. Pre neho je ruská ropa najjednoduchšia a najlacnejšia. Po tretie, domáca politika. Nezabúdajme, Fico hrá aj na domáce publikum. Tvrdý postoj voči Ukrajine a Európskej únii je jeho typický ťah. Ukazuje svojim voličom, že sa nebojí bruselských diktátov a že hájí slovenské záujmy. Že mu nejde o svetové dianie, ale o to, aby Slováci mali lacnú energiu. Po štvrté, časové načasovanie. Celá táto drama prichádza pár dní pred 4. výročím ruskej invázie. Toto nie je náhoda. Fico tým vysiela signál: my s vami Ukrajincami nesúcitíme, my ideme svojou cestou. A čo sa bude diať ďalej? Situácia je napätá, ultimátum platí do pondelka. Čo sa vlastne stane? Scenár, pravdepodobnosť a dôsledky. Zelenský ustúpi, obnoví sa tok ropy, Fico vyhrá, Ukrajina stratí tvár. Fico ustúpi, pod tlakom Európskej únie a USA by mohol cúnuť, ale stratil by kredit u voličov. Elektrina sa zastaví, medzinárodná kríza, sankcie, odsúdenie, ale Fico by sa stal hrdinom účasti Slovákov. Existuje kompromis. Nájde sa technické riešenie, napríklad predĺženie lehoty, symbolické dodávky, spoločné vyhlásenie. Kam to až môže dospieť? Tento spor nie je o rope ani o elektrine. Je to o hodnotách, o tom, na ktorej strane barikády stojíme. Jedni vidia vo Ficovi odvážneho lídra, ktorý hovorí: dosť bolo pomáhania, myslíme na seba. Druhí vidia cynického politika, ktorý je ochotný nechať milióny Ukrajincov mrznúť v tme, len aby potešil Moskvu a svojich voličov. Jedno je isté, pondelok bude horúci. Čo môžeme očakávať? Mimoriadne rokovania vlády? Zvolanie Bezpečnostnej rady? Medzinárodná izolácia Slovenska? Alebo prekvapivý obrad? Sledujte náš YouTube kanál a dozviete sa viac. A čo vy na to? Myslíte si, že Fico má pravdu? Alebo zašiel až príliš ďaleko? Napíšte do komentárov svoj názor.